Ja to robím tak opačne. Víte ako? Ani nehovor. Tak kvôli mne sa meškalo. Nie to tak to je. Alena keď vystupovala. To. Áno. No jasné. Sme tam, serus, nazdar. Hej. Na to môžeš. Ešte chvíľku. Poďme. Čes spálenište. Ale vo pole tu je trošku snežik. Vrajím, toto poďme, kde je ten... Čo? Áno, boli. Dáme fotečku. Žriedlo tam vyviera potok Rimavica. No. Čo cez Áno. kilometr No. vyviera No. horu. No. Tak ona mi vravila, že keď bola mladá, takže dozvedela sa, že lietadlo spadlo, tak išli pozrieť všetci mladí. Áno. No. Zapaľovače v aute mi nefungovali. Tak som sa vrátil. A dokonca už voľakí ľudia išli pred nami. Ale tu sú chaty. Chlípňačky do piči. Áno, áno, chlípňačky. ...300 metrov, tam je to lietadlo. Áno, na motorkách sem pôjdeme. Je vložené. No, odložené to. No. Je tam písané, aký generál. Sem pôjdeme, bez kufra vyjdeme tadeto. Mare, hen tam jak fučí. Kade? Tá chata je koho? Chata chaty. Mne to jedno. Takú chuť. Nie, žiadne. Nie, tretí, nie, Roman? Pre vás som to nakúpil, chlapci. A Laco sľubo, že dojde na aute za nami sem. Či nie? A čo, ty máš namrznutú čapicu normálne, vypotenú. A našiel si? Ťa poisťuje. Áno, Ale na turistu. ale len, že ideš, tu nemáš. Tu si normálne ako normálny občan. No, Čo majú, hej, no. tak tam sa platí horolezecký zdát. A po chodníku musíš ísť, akože ideš liesť, musíš mať orientáciu nejakú. A počmikuje. No čo tu bol pop? Na ľudí si najsilnejší. Áno. Oh. Fuj, rovno na túto stranu ťa. Ups. Co nie w tym boczki?
Tu sú ešte dve, aha. Kde ešte? Však ešte nakrajete chleba. Ne, chleba. Horčicu nikdy nie. Na kopec. Tak na tú familiu ideme. Na familiu. To by najskôr vyviezť, nie? No. 690 skáče to. Okolo 1000. Okolo 1000 je tu, že? Na to. Ten sa aj nakoniec sedel po. V tomto čase tu bol tak, je taký velikánsky jeden strom, húk. Tu zebereš. Aj to ťa prestane baviť. Ale neboj sa, Miro, ešte vysťahnuť brucho, keď treba. A pozri, aké devčatá idú za nami. Koho? India. Vetu mohu Na nejaký kopec, že nejdeme krížom, ale že ideme na nejaký kopec. Ja som mrazík. Som mrazík. Je ti zima, dievčička. Žije, chumaj story! Nie, ja už nedávam. Nie ste. Dobre, stretneme sa tam, čau. Čau. Však ti hovorím, že daj si one, nedávaj si mokrú čapicu. To nejde o to, mám dobre, mám dobre. No. Žom, To. tí dvaja. Nebo matnúť? Tam, kde je to najvyššie, tam je... Jandára, dojdeš do Lehoty. Ale na Františka, Nie. Pohri. Tam hovorí sa tam to bielečné, to nie dole si to nie. Prekon to teraz. To je úsadlo tam. Tam sme hrali. A keby sme to po tom pase by sme išli a tam je na tom vyšná. Ja, do piče. Za to idem za tebou, že čo okienko je zavreté. Ale aj okno je za tým otvorené, není? Inak platí a za to Áno. no inak platí, to si čuje. No a my príklad hliníkovo po takom polnom, Tu sú stopy všelijaké. Tá cesta hentade, jak ide on. Táto. Ja idem ešte sem ďakom. No čo, nepolkneme. Ah, Netreba čúrať, ale aj polkneme. akože není mi nič, necítim. Kto by ťa odbúval? Do víru?
ešte... To nebolo na tej strane.